priateľky, tak ste spolu. Tak ste niekde spolu a opäť chodíme sa pozerať na nejaké ľudia, jeho nevieríte. A čo je to? Iba počuje, áno, počuje sa taká, to je nejaký debilný moderátor. Máš ženu? Nie, mi nepovedete. No tak to je neuveriteľné. Ty nepoznáš to, ktorá tu poznať jeho ženu, ale... Ani jeho práčku nepoznáš. Ani teraz vyťahol trochu. Počúvaj. Zamysli sa nad tým stále tým náladmi, áno. Nikam nechodíš, áno. A nevidíš toho moderátora a počuješ ho. Nám toto vychádza. Nevidím toho moderátora. Ste spolu nevidíte. Vidíte aute napríklad a zrábia sa ozrejme.